Ahoj Viktoriáni, tu je Roman Procházka, zdravíme vás z Rakúska a dnes si predstavíme jedného z nováčikov v našom týme, Christiana Herca. Takže ja, Christian, vítam ťa tu. Takže začneme od začiatku asi, ako sa dostal k futbalu? K futbalu som dostal, keď som mal 4-5 rokov v rodnom meste v Leviciach, kde som bol vlastne do 10 rokov, potom som šiel do Nitry, kde som bol tiež 4-5 rokov, potom som išiel do Anglicka, kde som bol 3 roky a potom som sa vrátil naspäť na Slovensko do Dunajskej Stredy na rok a pol a vlastne teraz cez leto som išiel, alebo som prišiel vlastne tu do Plzne. A vždy bol futbal pre teba jasná voľba, alebo boli aj iné športy? Tak mám rád všetky športy, ale futbal asi vždy zvíťazil a futbal bola vždy jasná voľba. Zaujalo ma to Anglicko, takže ako sa dostal do Anglicka a nejaké tvoje pocity z toho boli aké? Tak ja som tam išiel na skúšku, keď som mal 16 rokov, ako asi veľa chalanov teraz, alebo aj boli. Tam som bol týždeň, čo sa mi asi zadarilo a potom to bolo v zime. A hneď vlastne cez to zimné prestupové obdobie som sa tam aj sťahoval. Bol som tam 3 roky a vlastne po tých 3 rokoch som mal 18-19 rokov a chcel som začať ten profesionálny futbal, ale tam sa dostať do Ačka bolo ťažké, aj stále je, tak som zvolil cestu sa vrátiť naspäť na Slovensko, do Dunajskej Stredy. Mhm. Aké boli tvoje začiatky v Anglicku, čo sa týka jazyka napríklad, alebo ako si tam zvykal? Tak bolo to ťažké, pretože keď som tam išiel, tak som nevedel ani pozdraviť po anglicky. Ale potom mi vlastne tam mi zaobstarali ten servis, či je to súkromné hodiny angličtiny a takéto veci. Takže som sa keby doučoval s učiteľkou dennodenne a vlastne to mi pomohlo. A najviac som sa asi naučil od spoluhráčov, trénerov, čo som pochytil na ihrisku alebo tak. Bol veľký rozdiel medzi tým anglickým futbolom a slovenským, keď si vlastne odchádzal zo Slovenska? Tak myslím si, že hej, ale moc ani nie. To bolo také moc ani nie, myslím, že hej. Nie, bolo to skôr také isté. Povedz úprimne, ako fakt asi, bolo to na vyššej úrovni, alebo... Tak určite tam mali intenzívnejšie tréningy, kdežto potom v zápase to vyzeralo inak. Ale myslím si, že aj keď som bol ešte na Slovensku, hrávali sme proti tým zahraničným klubom, tak to nebol až taký výrazný skok, ale myslím si, že určite mi to dalo veľa, či už po tej stránke, kde som sa naučil jazyk, alebo určite aj po futbalovej, že som mohol aspoň tak rásť trochu. Dobre, z Anglicka viedli tvoje kroky do Dunajskej, takže vlastne ďalší nový jazyk si sa musel učiť. A ako to bolo s tvojou maďarčinou? Tak po maďarsky som sa nenaučil za ten rok a pol nič. Vlastne je to ťažký jazyk a viac menej tam bolo strašne veľa Slovákov, hráčov. Boli tam iba traja maďarskí hráči, ostatní, dá sa povedať, prevažne iba Slováci alebo viac menej Slováci, takže po maďarsky som sa nenaučil. Dobre, tak poďme teraz k Plzni. Už si tu nejaký ten týždeň alebo nejaký pár tréningov si absolvoval, takže tvoje pocity asi prvé sú aké? Tak prvé pocity super. Vlastne prišiel som trošku neskoršie, ako začala príprava o týždeň, ale pocity ako super vlastne a teraz sa teším vlastne na to sústredenie, čo sme tu a potom vlastne už začína Liga, Liga majstrov a všetko to. Čo hovoríš na tvojich spoluhráčov nových alebo ako vidíš kvalitu hráčov Plzni? Kvalita určite je veľmi vysoká, keď si zoberiem iba ten stred ihriska, vlastne kde ja hrávam, tak je kvalita obrovská. Áno, pokračuj. Takže konkurencia je vysoká, takže uvidíme, že ako bude, ako sa vlastne chytím. Uh-huh. A čo Plzeň ako mesto? Mal si už možnosť niečo vidieť, niekde bol? Bol som na námestí pozrieť, vlastne Pači ma tam zobral, ukázať mi trocha, ako to tam vyzerá. Zatiaľ vlastne aj mesto je príjemné, pekné, takže sa teším na ďalšie dni v Plzni. Asi si mohol aj všimnúť, že chodí plný štadión na naše zápasy domáce, takže ako sa tešíš na fanúšikov? Tak na fanúšikov sa teším, počul som, že sú ako výborní fanúšikovia a teším sa už na to prvé kolo, čo hráme doma.
toho 13. júla a hneď vlastne na to pár dní hráme tú Ligu majstrov doma, takže dúfam, že nás prídu podporiť v čo najväčšom počte a už sa na nich veľmi teším. Ja tiež. Tak teraz sme mali možnosť poznať Christiana Herca a my obidvaja sa na vás tešíme už na štadióne a príďte nás pozbudiť a fandite.